astronom Michal Zajaček z Centra teoretické fyziky na Polské akademii věd ve Varšavě nám dnes popíše nový objev v oblasti černých děr. Ďakujem veľmi pekne, Kristýnka, za uvedenie. V našej práci sme sa venovali monitorovaniu hviezd a prachu, teda presnejšie ich pohybu v centrálnych častiach našej galaxie. Čiže v častiach, kde sa nachádza supermasívna čierna diera a kde dominuje svojou gravitáciou. Aby sme si to vedeli lepšie predstaviť, kde vlastne naše galaktické centrum nájdeme, tak vlastne tu je krásna fotografia od českého astrofotografa Petra Horálka, kde vidíme vlastne tú centrálnu časť našej galaxie pozdĺž Mliečnej dráhy a my sa nachádzame veľmi ďaleko, asi 26 000 svetelných rokov od týchto centrálnych častí. A medzi nami a centrom galaxie sa nachádza veľké množstvo plynu a prachu. Vidíme vlastne v blízkosti centra našej galaxie, teda ktoré je v súhvezdí Strelca, napríklad prachovú hmlovinu, ktorá sa nazýva hmlovina Fajka alebo Pipe Nebula. A vidíme, že tam, kde je centrum našej galaxie, je veľké množstvo prachu. Čiže nemôžeme ho pozorovať vo viditeľnej oblasti, napríklad Perkovým ďalekohľadom alebo našimi teda vlastnými očami tak ľahko, ale musíme ísť do kratších alebo dlhších hmlovín. Tu je napríklad príklad takej fotografie alebo snímky, ktorá vznikla kombináciou snímky na krátkých vlnových dĺžkach, čiže v rentgenovej oblasti a na dlhých vlnových dĺžkach v rádiovej oblasti. Je to veľmi pestrá fotografia, kde je zachytených veľké množstvo procesov, teda tie jasné oblasti, ktoré sú do zelená alebo do modrá, to sú tie najenergetickejšie procesy, napríklad procesy akrécie na neutronové hviezdy, čierne diery, kým vlastne červeným sú tie rádiové vlny a tie dobre zachytávajú zase magnetické pole, siločiary magnetického pola, ktoré sú tu zvýraznené vlastne pomocou takýchto filamentov, zarovnaných filamentov. No a keď sa dostaneme ešte do tých centrálnych oblastí, toto je zase snímka na infračervených vlnových dĺžkach na niekoľkých mikronoch, tak vidíme veľké množstvo hviezd. Vlastne centrálna nukleárna hviezdokúpa je vlastne oblasť s najväčšou hustotou hviezd našej galaxii. A práve v tých centrálnych častiach vidíme jednotlivé hviezdy ako bodové zdroje, ktoré obiehajú okolo toho centrálneho zdroja, ktorý je väčšinou neviditeľný, pretože naša čierna diera veľmi málo pohlcuje, ale vidíme, že okolo niečoho neviditeľného sa niečo obieha. Čiže z toho sa usúdilo, že tam musí byť niečo masívne a vlastne z tretieho Keplerovho zákona, ktorý asi poznáte dobre zo školy, sa dá z periódy a veľkej polositej elipsy odvodiť, že tam musí byť centrálna hmota asi 4 miliónov hmotností Slnka. Čiže je to veľmi veľká hmotnosť, ale v porovnaní s čiernymi dierami v iných galaxiách je to v podstate trpaslík. Sú čierne diery, ktoré majú desiatky miliónov až 100 miliónov, čiže vlastne tie 4 milióny nie je zase tak veľa. Ale samozrejme tu na Zemi, v našich merítkach je to veľmi veľa, veľmi veľká koncentrácia hmoty vo veľmi malom objeme. A nás zaujali vlastne dva zdroje, ktoré sa nachádzajú v tých centrálnych častiach, ktorých obálka, plynoprachová obálka má tvar oblúkovej rázovej vlny. To nasvedčuje, že tieto dva zdroje, tu označené ako X3, X7, sa pohybujú nadzvukovou rýchlosťou v centrálnych častiach našej galaxie a z orientácie tých rázových vln je možné usúdiť, že interagujú s rýchlym vytryskom hmoty z tých centrálnych častí, teda smerom od Sagitária a s hviezdičkou. Nás zaujal najmä tento najbližší zdroj, ktorý sa nachádza asi len 40 svetelných dní od tej centrálnej čiernej diery a ten sme študovali pomocou archívnych záberov, ako sa vyvíja za posledných 20 rokov. V podstate ten vznik rázovej vlny je taký istý ako napríklad pohyb nadzvukovej strely vo vzduchu alebo pohyb stíhačky nadzvukovou rýchlosťou vo vzduchu, čiže tiež sa vytvorí vlastne taký oblúk rázovej vlny, kde dochádza k zhusteniu plynu a prachu, prípadne ktorý je v okolí. A práve česko-rakúsky fyzik a filozof Ernst Mach, ktorý pôsobil v druhej polovici 19. storočia ako prednosta fyzikálneho ústavu Karlo Ferdinandovej univerzity, vlastne navrhol fotografickú techniku na zaznamenávanie takýchto rázových vln. Čiže toto je konkrétne jeho fotografia z roku 1888.
Takisto vlastne to poznáme aj z bežného života, keď sa napríklad kačka pohybuje v rybníku rýchlejšie ako to vlnenie na povrchu, tak tiež sa vytvorí taká čelná rázová vlna. No a tento zdroj X7, ktorý má asi veľkosť len asi 0,1 oblúkovej sekundy, čiže to rozlíšenie tých pozemských teleskopov, tá citlivosť musí byť veľmi veľká, preto sa používajú tie najväčšie teleskopy 8-metrové, pretože inak by sme toto neboli schopní rozlíšiť takéto zdroje v centrálnych častiach. Dá sa to vlastne pripodobniť, ako keby sme pozorovali alebo boli schopní nejakým ďalekohľadom rozlíšiť dva futbalové štadióny vedľa seba na mesiaci, teda asi 200-metrový objekt na mesiaci. A my sme zaznamenali, že za posledných 20 rokov tento zdroj X7 sa predĺžil vlastne na slede týchto snímok asi 4-krát, teda z 1000 na 4000 astronomických jednotiek, a dá sa to vysvetliť ako slapové pôsobenie alebo slapové predĺžovanie tej hviezdnej obálky v dôsledku tej gravitácie centrálnej čiernej diery. Takže tu je to vidieť vlastne na tomto snímku, ako sa ten zdroj pohybuje smerom na sever, tak tá obálka sa predĺžuje postupne asi štvornásobne. Takže vlastne tu je porovnanie, že keď sa to pozoruje v infračervenom kontinu, to zachytáva žiarenie prachu, vidíme tu predĺžovanie, ale takisto je to ešte jasnejšie vlastne, keď sa pozrieme na to v žiarení vodíka, to je zase vlastne tá plynná fáza tej obálky, tak tiež vidíme to predĺžovanie asi štvornásobné a takisto vidíme, že v dôsledku toho, že tá obálka sa postupne naťahuje, tak tá predná časť sa ako keby vymaňuje z gravitačného pôsobenia tej hviezdy a postupne sa približuje alebo má tendenciu približovať ako keby tej centrálnej supermasívnej čiernej diere. Čiže je možné, že postupne vlastne bude špirálovať v budúcnosti do tých centrálnych oblastí a môže naštartovať zvýšenú aktivitu vlastne tej našej centrálnej supermasívnej čiernej diery. A je to možno, že všeobecný mechanizmus ako hviezdy svojimi hviezdnymi vetrami alebo tým, že sa narúša ich hviezdna obálka, tak ako si pumpujú ten akrečný tok v okolí supermasívnej čiernej diery a udržujú tú našu supermasívnu čiernu dieru na veľmi nízkej úrovni. Vlastne ten akrečný tok je asi miliontina alebo 10 miliontina toho, čo bežne pohľucujú aktívne galaktické jadrá. Aktívne galaktické jadro pohľutí asi jednu hmotnosť Slnka za rok, kým naše galaktické centrum pohľutí 10 na minus 7 hmotnosti Slnka za rok, čiže je to ako keby planéta o hmotnosti Merkúru za rok. Čiže to monitorovanie tých centrálnych oblastí v našej galaxie v infračervenej oblasti aj pomocou ďalšej generácie teleskopov, ako napríklad veľmi veľkého teleskopu, ktorý sa v súčasnosti dokončuje v rámci Európskeho južného observatória na Cerro Armazones v Čile, alebo ekvivalentu 30-metrového ďalekohľadu na Havajských ostrovoch, tak to nám napomôže vlastne ešte podrobnejšie študovať tento zdroj X7 a iné podobné zdroje a poodhalí nám vlastne to dianie a procesy, ktoré sa odohrávajú v tesnej blízkosti tej našej supermasívnej čiernej diery a poodhalí nám to aj ten samotný akrečný proces, čiže ako čierne diery pohľucujú hmotu zo svojho tesného okolia. Takže určite sa máte na čo tešiť.